Na nedeľu. Kľud je dneska. No, pešák. Sledujem pešák. Do protismeru, sleduješ? Čo robí? On to... To super. Toto ne. To sú nám to pokazil. To čo si koloduje? Vôbec. Si to zariekol, to super. Co to sa mi snad sníva? Toto ne. Ja som mi to... Čo robí? To sa na to byť. Ohoj, tak toto. Ale chlapec. Ma nové zabavil. Toto ne. Teraz. Ide panáčik. Počkaj, nenápadne. A teraz ideme na akciu. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Pozor! Padáme! Ide! Nervy má!